Dnes strávime spolu deň. Vstala som celkom skoro, tento gáčo nevstal nikdy. Je 9 hodín ráno, nech ti nejebe. Ja nestávam každý deň o 12. Preto mám chuť niekomu najebať. Vyberám si gačky, ponožky, bez toho neviem začať môj deň. A spomenula som si, že mám v sušičke oblečenie, takže som musela ísť hneď po to, lebo neznášam, keď to tam hnie. A som gazdina. Ako prvé si umývam vždy zuby, ak to nerobíš ako prvú vec ráno, daj sa dokopy. Tváričku si umýjem s vodičkou. Zakašlem si, zasmejem sa a učešem si myhy. Každé ráno zdávam samozrejme aj antiku, lebo no babies for me. Túto masku si reálne dávam každý druhý deň. A celkom často si farbím obočie, toto je farba, ktorú teraz používam. Všetci vieme, šok. Ale už viem s tým robiť, takže už viem jak na to. Dnes dať moju rannú kávičku, nalejem si ice cafe do môjho vtáčika a idem vám ukázať, že som si kúpila včera v Primarku, prosím pekne. Išla som tam po tieto dve sviečky, odišla som s týmito dvoma kuframi taktiež, lebo what the fuck is that? Absolútny šok. To nekomentujem, ale viete, čo je trápne, že normálne ja som musela mať ten mobil na statíve a tu som sa musela poňho vrátiť ako úplný kokot. Čas dať si dole obočie a masku a ideme sa dať dokopy. Mám sérum proti starobe, lebo sa toho bojím a čo? Tento korejský krémik, všetky kundy ho používajú a ja som jedna z nich. Mám si dole tú moju opachu z vlasov a ja si to prečeším iba hrebeňom, dám si tam trošku laku a big bye. Who is this bitch? Fantastická Rosalia. Shiglam a čo je to zo Sheinu Zedzma. Nepoužívam make-up, ale takúto tekutú kontúru a milujem to. YSL, tekutý, neviem, do piče nestíham. Jak? Ja idem jak drak, ježiš, pijem, hubu si robím. Vieš čo je bac? Idem sa obliecť. Bežný deň zdám vždy iba proste teplákov, mi to jedno Rolex, nech vedia semeráci, kto má naozaj peniaze. Rolex watch. Balenciágy. Ja, voňavka, púder, lebo som má snipe segule a maj sa pekne. Miky parkuje dole v garáži a máme dve miesta, ale on parkuje cez dve, lebo je to kokot. A ja mám auto vonku, ale v pohode. Našla som tu včerajší snack a padlo mi to velice vhod. What is that? Keďže som fucking vzor, tak áno, dávam si pás. Každé jedno ráno ma chce porobiť nejaký kokotko na slabom aute, ale proste, ja neviem, na čo sa snažíte. Chlapci moji! Išla som do Sansavie, sem chodím na laser šušky aj všetkého nebádaného. Pani sa mi momentálne špára tam. And I love that shit. Išla som sa nájsť na raňajočky, prišiel aj môj muž, bohužiaľ. A potom som musela skočiť rýchlo domov, lebo som potrebovala kaka. Správny gazda domov donesie. Potom som si šla umyť hlavu do hair industry, pretože som influencerka a to my robíme! Milujem tu najviac na svete, dali mi normálne nugetky, fénujú mi vlasy, robia zo mňa morské prasa, dali mi ešte aj tatarskú omáčku a nikdy mi nebolo lepšie. Starostlivosť, eňo, ňuňo! Teraz idem na tréning. Nechcelo sa mi, ale musím. Môj plán vám neukážem, dám vám ho na Hero Hero, lebo nejsem charita pojebaná a nebež ma takú ferec, jak ja zadarmo. Keď to bude mať natočené, spravené, všetkým vám poviem na Instagram, môžete si to kúpiť, alebo nehaj tak. A moja najobľúbenejšia časť dňa je prísť domov a ja vždy až teraz musím upratovať, lebo cez deň som tu nikdy není, takže ustiela máš večer, všetko upratujem až večer. Inak, toto je tá húbka, ktorú Miky spomínal, môj SpongeBob, dovidenia. A potom samozrejme idem kuť pikle na toto kurvy, vyťahujem si ružový iPad a idem robiť biznis.